Ahojte, vítajte v hrdnom klube Nithrania pri sledovaní ďalšieho dielu zo seriálu, v ktorom sa pozeráme na nejaké základné stratégie v stolových spoločenských hrách. Dnes to bude na hru The Veil vale of Eternity, údolie večnosti. Moje meno je Branislav Berec a k tejto hre sme už robili gameplay aj s dojmami. Keď ten gameplay bol veľmi vydarený, už tam bolo vidieť, ako viacerí hráči k tomu pristupovali rôznym spôsobom. Viacerí sme sa pokúsili tie boli získavať postupne, Najprv maličko, neskôr sme vedeli získavať viac za viac v každom kole a t -t -t tých bodov nám pribudalo, trošku sme sa tak predháňali, kam sa dostane ďalej. Peter zostal vzadu, Peter si pripravoval jedno veľké obrovské mega kombo, ktoré sa mu podarilo úžasne zrealizovať a vďaka tomu nás všetkých zmietol úplne zo stola a o pár bodov nás porazil tým, že teda urobil jedno veľké obrovské mnoho-mnoho-mnoho bodové kombo na konci hry. To je ďalší spôsob, ako sa teda hrať. Takže. V tomto videjku sa pozrieme, ten, ten balík kariet má 5, sú tam karty 5 farieb, 5 vlastne 4 elementov, oheň, voda, zem, vzduch a sú tam draci. Pozrieme sa na to, ako každý ten balík, alebo každá tá farba vie samostatne, samú seba výborne skórovať. Ako vie teda fungovať tá, tá stratégia, alebo aké kombá sa nachádzajú v rámci jednotlivých farieb a potom sa pozrieme na to, aké sú možnosti toho, keď chcete tie balíčky kombinovať, keď chcete hrať karty z viacerých tých farieb, aj na to sú tam kombo karty. Takže aspoň nejakých pár základných si ukážeme, aby ste mohli viacej vidieť, čo všetko v tejto hre môžete zahriť, čo všetko sa vám môže podariť, ako to všelijak môžete nakombinovať, pretože tých možností je tu naozaj veľmi veľké množstvo. A v tom gameplay, aj keď sme ich ukázali niekoľko, tak samozrejme všetky sa ukázať nedali. Takže poďme na to. Keď sa pozrieme na to, čo hra obsahuje, je tu, sú tu karty piatich farieb, piatich elementov, oheň, voda, zem, vzduch a tí spomínaní draci. Prejdeme si tie balíčky jednotlivo, jeden za druhým, začneme ohňom, potom voda, zem, vzduch a zakončíme to tými drakmi. Takže karty z tejto ohnivej sady alebo z ohnivého elementu patria karty, ktoré majú tu najnižšiu magickú cenu. Tá cena je v tých, tých, tej magickej mane od 0 len po štvorku na rozdiel od ostatných kartách ku ktorým sa dostaneme, kde uvidíte kde sa dostaneme až k 10-12 takže toto sú karty, ktoré sú najlacnejšie, tým pádom ich viete najjednoduchšie zahrať a hneď sa pri tejto prvej tu pristavím, schválne som si dal sem na začiatok, je to karta s okamžitým efektom, ktorá hovorí, že ak máte pred sebou karty, ktoré stoja 1, 2, 3 alebo 4, nie karty, ktoré stoja 1 2, 3 a 4 many, čiže musíte mať 4 karty a jedna musí stať 1, 2, 2, 3, 3, 4 4, tak vtedy touto kartou okamžite získavate 10 víťazných bodov. Nemusia to byť nutne ohnivé karty, môžu byť akékoľvek, ale ako vidíte z tých ohnivých to ide najjednoduchšie, ale nie je to podmienka. A hneď sa k ukážeme ďalšiu úžasnú kartu z tej istej ohnivej sady, ktorá hovorí, keď ju vyložíte, tak môžete si vziať naspäť na ruku, jednu vašu kartu s tým okamžitým efektom, ktorá stojí 2 many alebo menej. A to je permanentný efekt. Čiže ak máte vyložené pred sebou karty, ktoré stoja 1, 2, 3, 4 many, tak vlastne touto kartou zdarma, úplne zdarma, získate 10 bodov, na konci kola tú kartu si beriete naspäť. To znamená, že ako náhle máte pred sebou karty 1, 2, 3, 4, čo je vlastne v štvrtom kole, lebo môžete mať pred sebou toľko kariet, aké je aktuálne kolo, takže v štvrtom kole 4 karty. Jedna z tých kariet, ktoré potrebuje vlastne manu 4, môže byť táto karta. Od 5. kola môžete hrať toto zdarma za 10 bodov v každom jednom kole. Úžasné, krásne kombo. Ďalšiu kartu, ktorú si s tým asbodejom dáme dohromady. Je tento inkubus, ktorý vám dá 2 body za každú kartu, ktorej cena je 2 alebo menej. Od 4. 5. kola to je 8-10 bodov za, za každú, vlastne za každé kolo, v ktorom to zahráte znova na konci kola si tú kartu viete zobrať naspäť. A je to krásny spôsob ako, ako získavať v tých kolách viac a viac bodov a tých kariet, ktoré stoja dva a menej, to dostanete do hry úplne lahúčko. To znamená, že vy vlastne viete hrať veľmi, veľmi lacno a aj tá samotná, keď si ukážeme aj tá, tá samotná ohnívá sada, tá, tie, tie karty sú tu dole, tých kariet, ktoré stoja máličko, ktoré sú lacné, tak vie tam mať veľmi veľa. Takže s touto kartou viete si veľmi krásne každom kole pridávať ne, 2, 4, 6, 8, neskôr 12, 14 bodov. Výborný spôsob, ako získavať body tiež. Keď pôjdete cestou ohnivých kariet, tak keď predávate ohnivé karty, alebo prípadne, keď predávate aj, aj zelené karty, získavate za to, za to tieto jednotkové magické kamene. S touto kartou hodnota tých jednotkových kameňov je zvýšená o 1 veľmi pekný spôsob, ako si vlastne zdvojnásobiť počet, počet tej, teda množstvo tej many, ak idete tou cestou relatívne lacných kariet. No a tie lacné karty sú hlavne tie ohnivé karty, ako sme si ukázali a toto je zase ultimátna skorovacia karta, keďže vám dá dva body za každú vašu ohnivú kartu vo svojej oblasti. Celú dobu môžete hrať tým pádom lacné karty, táto sa má v tiež lacná, ak máte už vyložených 7-8 ohnivých kariet, tak toto je vlastne 16 bodová karta, kde si, kde si, ku koncu hry. Nie je nad čím premýšľať. Ak takúto kartu dostanete na úvod, je naozaj dobre sa zamerať na tie, na tie ohnivé karty. No a už sme si spomínali toho Asmodea, ktorý vám dovoluje automaticky na konci kola si zobrať kartu s tým okamžitým efektom, ktorá stojí 2 a menej. Tie drahšie karty si viete zobrať s touto kartou tento balok vám vráti kartu, ohnivú kartu, akúkoľvek s tým okamžitým efektom. Čiže s tým balogom si viete vrátiť aj tohto lávového obra, ktorý vám dá 2 body za každú ohnivú kartu. Prípadne túto kartu, ktorá vám dá 2 body za každý typ, alebo teda za každú rodinu, za každý element karty, ktorý máte vo svojej oblasti čiže keď máte karty ohňa, to je jeden element, jedna tá rodina, card family, jeden element, voda druhý, zem tretí a tak ďalej. Takže toto je zase výborná karta, ktorú viete použiť, keď máte v tej svojej oblasti karty rôznych elementov. Dva za každý, to znamená, pokiaľ nemáte drakov, tak aspoň oheň, voda, zem, vzduch, to je 8 bodov, zase zdarma, naspäť na ruku, za 4 many, 8 bodov náspäť na ruku, 8 bodov a tak ďalej. Ak toto dostanete pred seba, tak vlastne s takýmito kartami viete, je to síce dokonalé, ak sa to podarí, ale viete s týmito kartami mať 15-20 bodov každé kolo. Modré karty vody, tam sa tá cena pohybuje od 0 až po 7, stále je väčšina 0 až 4, ale už tu máme teda dve karty za 5 a za 7. A, čiže stále je to tá relatívne nižšia úroveň, nižšia cenová úroveň, tak povediac. Karty, ktoré sa dajú hrať relatívne lacno. A rovno tá najlacnejšia karta vám hovorí, že môžete odhodiť všetky svoje magické kamene a získate toľko bodov, aká bola hodnota tých kameňov. Je to karta, ktorá nič nestojí, lebo odhodíte všetky svoje kamene, čiže vlastne z vás to stojí všetko to, čo máte, ale získate toľko bodov. A Zase si len pripomenieme túto kartu, ktorou si toto viete vrátiť naspäť, pretože modré karty v podstate veľmi dobre pracujú s tými modrými magickými kameňmi, ktoré majú hodnotu 3 man, 3 money. Napríklad je tu karta, ktorá vám hovorí, že na konci kola vlastne zarobíte jeden ten, alebo získate jeden ten modrý, uh, modrý kameň. Ak to skombinujete s touto kartou táto vám vymieňa trojky za šestky a šestky za trojky, čiže všetky vaše trojkové modré kamene sa vlastne rátajú ako šestky. Navyše, ak sa vám podarí dostať toto do hry, kedykoľvek si beriete, teda beriete na ruku z ponuky modrú kartu, získate ďalšie dve modré, dva modré magické kamene. Takže s týmto potom takéto niečo hrať je vlastne zadarmo, získavate možno, že aj keď tie len 3, prehodíte na 6, tak to je 18 bodov prásk. Toto, je, toto sú permanentné efekty, toto, teda permanentne, trvalé efekty, toto je efekt na konci kola. Takže stačí si zobrať jednu modrú kartu, ak tam je. Ak máte toto k dispozícii spolu s týmto, zahráte kartu, máte z toho obrovské množstvo bodov a ak aj toto máte na ruke, tak viete si zase Yukionu vrátiť na ruku a skorovať obrovské množstvo bodov neustále. Je to samozrejme, nepodarí sa vám to v každom kole a všetky karty dohromady to, to je tiež to, nie je to samozrejmosť, ale aj takéto úžasné komba sa tu dajú robiť. Ak sa potom zameriate na tie modré karty, tak ultimátny Poseidon vám dá na konci 3 body za každú modrú kartu vo svojej oblasti. Ak ich tam máte aspoň 8, 24 bodov, ďakujem pekne, skvelé, ultimátne kombo, respektíve vysokánsky zisk bodov na konci hry. Ak by ste sa tým trojkovým kameňom nevedeli dostať, máte tu takéto karty, získajte jeden trojkový kameň a na konci kola si túto kartu vrátite naspäť na ruku. Potom tu máte jednoduchý, zase drobný efektík, jeden bod za každý modrý kameň, ktorý, ktorý máte. A táto maličká karta, kedykoľvek vykladáte kartu používaním týchto modrých kameňov, tak získate za to dva body. Takže toto sú spôsoby, ako po drobných maličkých bodoch získavať body, respektíve po maličkých kúskoch získavať body v každom kole. Ďalej, tu je zase ďalší efekt. Získate toľko bodov, aká je hodnota tých vašich trojok, ale neodhadzujete ich. Toto je, áno, Yuki ona Exalted, pretože samotná Yuki ona vám prikazuje všetky tie kamene odhodiť exhaltovaná Yukiona vám ich neprikazuje odhodiť len ich zaskorujete a e, môžete tu, tu vlastne tie kamene si ponecháte vodný obor je ďalší z tých ktorý vám pridá ďalšie kamene ešte k tomu potom e, hodnota tých kameňov je zvýšená o jedna a tak ďalej takže e, modré karty týmto štýlom vám umožňujú pracovať s tými modrými kameňmi a skorovať za ne masívne množstvo bodov teraz sa dostávame k zeleným kartám tam už tá cena kariet sa dvíha cez 6 až k 9 a 10. Sú tu dve také um, veľmi, veľmi silné karty. Hneď sa na ne pozrieme. A ak sa pýtate, ako sa dajú zahrať takéto veľmi drahé karty, tak sa rovno pozrieme na tú najlacnejšiu, ktorá hovorí, že môžete odhodiť zo svojej ruky inú kartu a ešte ďalšiu zahráte zdarma. Čiže vyložíte tento mladý, tohto mladého lesného ducha, z ruky odhodíte ešte jednu kartu a vlastne pred seba potom zdarma môžete vyložiť nejakú kartu s veľmi, veľmi vysokou hodnotou, s vysokou cenou, ktorú by ste inak zaplatiť napríklad nedokázali. A už keď som si tu vyložil toho piesočného obra, tak dávam vám 4 body za každú zelenú kartu, ktorú máte vo svojej oblasti. Ak sa zameriate na zelené karty, tak piesočný obor vám ich na konci hry zaskoruje um, úžasným spôsobom. Ak sa pýtate, či sa dá nejakým spôsobom zamerať na tie, na tie zelené karty, tak uh, tu je ďalšia karta, ktorá pokiaľ sa objaví niekedy na začiatku, tak rozhodne by mala okamžite upútať vašu pozornosť mimik. Na konci kola si môžete vziať akúkoľvek zelenú kartu z odhazovacieho balíka a dať si ju na ruku. Zdarma nič, proste na konci kola si pozrite odhazovací balík a jednu zelenú kartu si tam vezmete. Toto s týmto killer combo, vy tie, zelené karty, vy tie karty nemusíte vykladať v každom kole, proste ich máte na ruke a postupne si ich šetríte. Hoci by to boli aj karty, ktoré, ktoré sú lacnejšie, ktoré, ktoré proste stoja 0, 1, 2 a tak ďalej. Ide o to mať zelené karty, ktoré potom na konci tým pieskovým obrom zaskorujete. Ak karty s vysokou bodovou hodnotou nechcete hrať pred seba, tak je tu druhá možnosť. Zelená karta, tento lesný duch, vám umožňuje odhodiť kartu z vlastnej ruky a získať toľko bodov, aká je cena tej karty. Čiže vyložím toto odhodím z ruky túto kartu, toto mám samozrejme na ruke, odhodím na odhazovací balíček, zarobím 10 bodov. A znova jemne pripomínam Asmodea, ktorý vám umožňuje si vrátiť naspäť na ruku kartu, ktorá má okamžitý efekt a bodovú a vyvolávaciu cenu 2 e, a menej. Takže na konci kola šup, naspäť. A v ďalšom kole môžete znova nejakú takú drahú kartu vyložiť znova týmto spôsobom za ňom získať, získať 7-8 bodov a tak ďalej. Ďalšie úžasné, krásne kombo s veľmi, veľmi nízkymi obstarávacími nákladmi. Veľmi zaujímavý je tento goblinský vojak, ktorý vám dá 4 body na konci každého kola, pokiaľ nejaký iný hráč má viac bodov ako vy, inak 4 body stratíte. Ak toto vyložíte, tak v podstate ak je nejaký hráč, ktorý sa snaží získavať body v každom, každom kole, tak týmto sa doslova zachytíte za neho a nemusíte nič robiť, vôbec vôbec nič a ten, ten hráč vás bude ťahať a bude vám dávať 4 body v každom kole. Úžasná karta. Pozor, ak, ak ste vy, ktorí chcete získavať body, tak v každom kole. Tak toto samozrejme je karta, ktorú nechcete hrať, ale v opačnom prípade nádherne sa viete doslova zavesiť na krk inému hráčovi a takto získavať 4 body v každom kole. V zelených kartách je aj tento Kerberus, ktorý vám za 5 mincí umožňuje odhodiť až 3 karty, ktoré, ktoré máte pred sebou vyložené. Ak viete pravidla, tak viete, že odhodiť kartu z vyloženej z tej svojej oblasti stojí toľko many, aké je aktuálne kolo. Čiže v piatom kole vás to stojí 5 many, v šiestom kole 6 many a tak ďalej. Čiže odhodíte, a neviem, v šiestom kole 3 karty by stalo 18 minci. Takto vás to bude stáť len 5 a pokiaľ tam máte pred sebou karty, ktoré majú jednorazové efekty, tak máte kartu s jednorazovým efektom, jednorazovo ju využijete a potom už vám len v podstate zavadzia. A neviete hrať ďalšie karty s jednorazovými efektami, ktoré by vám tam dali silné bodové zisky, prípadne iné karty so silným permanentným efektom a podobne. Kerberus mám ich proste tak ako je to mytický pes, ktorý stráži po svete. Zobere vám ich do toho svetia, stiahne ich zo sebou podzem a krásne vám uvoľní priestor. Tak ako v modrých kartách sme mali exaltovanú yuki Onnu, ktorá vám dávala toľko bodov, aká je celková hodnota vašich trojkových magických kameňov, tak Kamenný golem vám dá toľko bodov, aká je celková hodnota vašich šestiek. A ak by vás zaujímalo, ako sa dopracovať k viacerým šestkám, aby toto malo nejaký zmysel, tak opravujem sa, toto je skalný golem a kamenný golem vám umožňuje vymeniť všetky svoje magické kamene za šestkové magické kamene. Keďže limit na ruke je 4, 4 x 6 by bolo 24. Ale je tu Hestia, a toto je presne kombo, ktoré použil Peter v našej hre. Tá vám umožňuje mať na ruke o 2 kamene viacej, čiže až 6. A ak všetkých 6 kamenov dokážete, alebo aspoň 5, dokážete vymeniť za 6 a potom zahrať toto, tak podarí sa vám to, čo Petrovi, jedným ťahom 30 bodov. A ak si niekde na ruke držíte tohto draka, ktorý vám umožňuje skopírovať efekt inej karty s okamžitým efektom, ktorú už máte. A tých 30 bodov skopírujete, tak máte jedným ťahom 60 bodov. V zelených kartách tu ešte máme dve zaujímavosti. Táto tu vám umožňuje získať okamžite 6 bodov a na konci kola si ju beriete naspäť na ruku za šestkový kameň. V každom kole vlastne viete týmto pádom získať 6 bodov a zase v tých zelených kartách máte spôsob, ako sa k tej, k, tej, tomu šestkovému kameňu dostať. Medúza vám umožňuje odhodiť kartu z ruky a získať za ňu šestkový kameň. A je to efekt, ktorý viete hrať štandardne na konci svojho kola. Takže na konci kola odhodíte zbytočnú kartu, získate za ňu šestkový kameň a hneď v ďalšom kole toto vyložíte, získate 6 bodov a toto vezmete naspäť na ruku. Na konci kola odhodíte zbytočnú kartu, získate šeskový kameň a takto viete získavať 6 bodov instantne v každom kole. No a nakoniec tu máme Behemota, to je karta, ktorá ano, je drahšia, ale dáva vám 3 body za každý ten typ karty, rôzny typ karty, ktoré máte vo svojej oblasti, čiže za každý typ elementov. Behemot je dobrý vtedy, keď teda nejdete čisto na zelené karty ale mixujete karty rôznych elementov. Posledným elementom je vzduch, kde už sa s tými cenami posúvame od trojky až po sedmičku, osmičku, desinku. Už lacnejšie karty ako tri tu ani nenájdete. Ale takým dominantným prvkom týchto kariet vzduchu je doberanie kariet do ruky. Je to jeden permanentný efekt, kedy si doberáte kartu do ruky. Je tu hromada okamžitých efektov, dokonca Pegasus a Hypogriff vám umožňujú, no, vlastne vám, vám znižujú náklady vyložených kariet o 1, Hypogriff náklady vyložených kariet vzduchu o 2, takže tie vyššie ceny vám to ešte znižuje dole. A tu je ďalší efekt doberania karty, ďalší efekt doberania karty s tým, že túto kartu si na konci kola beriete naspäť na roku a znova ju vykladáte. Čiže Veľa, veľa kariet si týmto viete dobrať. Limit kariet na ruke žiaden nie, takže ich tam môžete mať obmedzenie veľa. A keď sa pýtate, na čo vám to je, tak na toto, lebo Rudra vám dá 2 body za každú kartu, ktorú máte na ruke. Ak si viete dostať na tú ruku 10 kariet, aj viac, ide to, už som mal aj 14, krásnych 24 bodov, záverečná karta, Úplne, úplne skvelé. A potom to môžete zaklincovať za, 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 touto kartou, ktorá vám dá 2 body za každú kartu, ktorú máte vo svojej oblasti vyloženú pred sebou. Takže pred sebou karty, á, karty na ruke á, a v podstate to môže byť toto, môže byť 20, toto, alebo teda povedzme 18, toto môže byť kľudne 22 bodov, dve karty, posledné dve kola, 40 bodov, len tak. Nádhera. Ak by vám nestačil tento masívny bodový zisk na konci hry, tak môžete si to boostovať počas hry. Získate týmto Boreasom jeden bod za každú veternú alebo každú kartu vzduchu, ktorú máte vo svojej oblasti. A teraz pozor, okamžite si túto kartu beriete naspäť na ruku. Znamená to, tá, tá karta stojí 4. Ak máte povedzme v 5. kole v vyložených 5 kariet, zahráte kartu, beriete 5 bodov, kartu na ruku. Môžete ju okamžite zahrať, získate ďalších 5 bodov, kartu okamžite na ruku. Ak máte mince, ďalších 5 bodov a tak ďalej. To je v 5. kole. Ak ste v 7. kole alebo v 8. kole, vyložíte kartu za 4, lebo tých 5 bodov za 4 many je trošku možno málo, ale mať treba 7 bodov za 4 many a kartu si vezmem na ruku a okamžite ju zahrám znova a mám ďalších 7 bodov, No, to je úplne nádherné, krásne kombo, ktoré potom, keď spojíte s týmto, tak e, takýmto spôsobom dokážete s tými kartami vetra urobiť vietor <laughs> v bodovom poradí medzi vašimi súpermi. Ak hráte na karty rôznych typov, tak je tu valkýria, ktorá vám dá bod za každý typ karty, ktorú máte vo svojej, vo svojej oblasti. E, takže táto sa krásne kombinuje s týmito dvoma tu máte jeden bod za, každú, za každý typ karty vo svojej oblasti. Tu sú dva, tu sú tri. A hneď to zaklincujeme aj týmto drakom väčšnosť, ktorý vám dá 4 body za každý typ karty vo svojej oblasti. Tieto karty krásne fungujú, pokiaľ teda idete na rôzne typy kariet, rôzne elementy, prípadne na tých drakov. No a keď už sme sa k tým drakom dostali, draci sú samozrejme najdražší v celej hre, je tu nejaký dračie vajce za 3, potom je tu karta, ktorá stojí 5 many, ale už sa potom hýbeme 7, 8, 9, 10 až 12. Toto sú samozrejme najdrahšie karty, ktoré sú v celej hre. Hneď to dračie vajce vám vlastne umožňuje odhodiť túto kartu a zahrať inú dračiu kartu zdarma. Čiže s ňou si viete pomôcť zahrať tie, tie najdrahšie karty, ktoré tu sú táto sada týchto štyroch drakov, každý, každá karta robí vlastne to isté, získate 7 alebo 8 bodov a potom hráč vašej voľby odhodí jednu kartu zo svojej oblasti určitého typu, buď vodnú alebo ohnivú, kartu zeme, kartu vzduchu a tu je taký jeden taký pekný chytáčik, že ten hráč vašej voľby kľudne môžete byť vy sami. To znamená, že môžete si vlastnú kartu takej farby alebo teda takéhoto typu odhodiť. Zase je to dobré kvôli tomu, že odhodenie karty stojí nejakú manu, čím je pokročilejšie kolo, tým to stojí viac. Takže jednak môžete odhodiť niekomu inému, treba z nejakú dôležitú kartu, lebo ak niekomu odhodíte nedôležitú kartu, tak vlastne len spravíte miesto. Týmto získate body a sami sebe, ak takú kartu máte tak si sami sebe viete krásne spraviť miesto vo svojej oblasti, kde môžete vyložiť ďalšiu kartu, ktorá vám treba prinesie celkom slušný počet bodov. Ak sa vám podarí vyložiť väčší počet kariet drakov, tak je tu ďalší drak, Tidal, ktorý vám dá 5 bodov za každú kartu draka, ktorú máte vo svojej oblasti. Toto je samozrejme Te karty drakov sú drahé, takže vyklad, a samozrejme ich všetci chcú, takže vyložiť ich viac ako dve alebo tri, aby ste ich týmto zaskorovali, je celkom náročné, ale môže sa vám to podariť. A tým pádom Tidal vám potom na konci viedať nádherné body za, vlastne, dračšie karty. Naopak, Eternity väčšnosť sme si už spomínali, tá vám dá 4 body za každý typ karty, ktorú máte vo svojej oblasti aj tohto v krasavca sme si už spomínali umožňuje vám skopírovať iný okamžitý efekt inej karty okamžité efekty, keď zahráte kartu s okamžitým efektom, tak vám proste zostáva pred vami až na špeciálne výnimky, o ktorých sme si tu trošku povedali, si takú kartu neviete vziať späť v takom prípade Scorch vám umožňuje tú kartu skopírovať a získať ten veľký počet bodov z tej karty, z tej inej karty, ktorú kopírujete znova. Alebo si zahráte Erisa, stojí síce 9 many, ale môžete si vrátiť naspäť na ruku jednu inú kartu, ktorú ste hrali a ešte k tomu aj získate body, ktoré sa rovnajú cene tej karty, čiže získam si 9 bodov a ak na to mám manu, tak buď v tom istom alebo v ďalšom kole znova tú silnú kartu viem vyložiť. Takže to bol taký prehľad, nie je úplne základný, ale ani nie je úplne, úplne vyčerpávajúci toho, čo všetko v tejto hre môžete, môžete nájsť, môžete vidieť, môžete, čo sa vám môže podariť zrealizovať, aké kombá sú tu dostupné, ale samozrejme nedá sa prejsť úplne všetko tá hra ponúka také množstvo tých možností, že v každej hre sa budete snažiť nájsť niečo, buď niečo nové, alebo čo najlepšie zrealizovať niečo z toho, čo už poznáte. Samozrejme v hre sú ostatní hráči, tí sa vám budú snažiť zobrať tie karty, ktoré potrebujete. Možno oni sami tie karty budú potrebovať na nejaké svoje vlastné komba. A v tom je táto hra nádherná. Každá hra je iná, každá hra je iná v tom, ako tie karty prichádzajú, ktoré sú dostupné od začiatku hry, ktoré prídu až, až neskôr, v neskôrších fázach hry, akým spôsobom idú ostatní hráči, čo to vlastne berie. A tie kombá sa tu dajú urobiť nádherné, ako som vravel, buď môžete ísť postupne, môžete si pripravovať veľké ťahy, 20-25 bodové ťahy na koniec hry, môžete to kombinovať, môžete ísť cez CL pravidelné efekty na konci každého ťahu, keď sa vám podarí zbierať 8-9 bodov v každom ťahu. Pri 8 ťahoch je to 60-70 bodov, čo takisto bude výťazné skóre. A v tom je tá hra nádherná. Na to, ako to má jednoduché pravidlá, ako je to prístupné, malá krabička. Toto je dôvod, prečo túto hru mám tak veľmi, veľmi vysoko vo svojom osobnom rebríčku. A dúfam, že aspoň tento prehľad vám tak trošku viac priblížil čo všetko tu môžete vidieť, čo tu, čo tu, môžete zažiť v tejto hre a snáď trošku aj viacej nalákal. A pokiaľ tú hru máte, tak a nemali ste čas študovať si tie karty, študovať tie balíčky, tak snáď vám to ukázalo to, ako je možné sa zamerať napríklad na jednu farbu a vyťažiť z tej farby a skariť z jednej farby čo najviac. Dajte mi vedieť prípadne, ak nejaké iné stratégie sa vám podarilo zrealizovať alebo iné komba, ktoré som tu nespomenul. budem, budem rád za vaše ďalšie postrehy a názory. Ďakujem ešte raz za pozornosť, sledovali ste základné stratégie hry The Veil vale of Eternity. Moje meno je Branislav Berec a uvidíme sa pri nejakom ďalšom takomto videu o stratégiách. Chcel by som poďakovať všetkým, ktorí kedy podporili náš kanál a obzvlášť súčasným Patreonom zobrazeným na tejto stránke. Ak by ste aj vy chceli podporiť náš kanál a tvorbu rôznych videonávodov, predstavení hier a ďalších videí z prostredia stolových hier, môžete tak spraviť na stránkach Patreonu Lomítko Nidhrania.